Vidím jeden z tých šedivých veľkomestských januárových dní, blato a čvachtavý sneh. Hore Vltavou sa plazie hmla a obaľuje mosty. Zdá sa mi to tak dávno. Už z iného času, akoby aj z iného tela, hľadím na študenta, ktorým som bol. Čím menej na ňo myslím, tým viac sa pripomína. Aj spomienka je živý tvor a hľadá miesto, kde sa uchýliť. Chodieval sa učiť do Klementína, stredovekého kláštora nedaleko Karlovho mosta, dnes ohromnej knižnice, plnej študovní. Zima mu navrávala, kde sa študuje vo veľkom, tam sa naučí najviac. V lete by mu to nenapadlo. Študentky v letnom vydaní sú príliš príťažlivé a čítajú sa oveľa lepšie ako suchopárne skriptá. Za to v zime sa ženy menia na OŽP, vravieval jeho kamarát Víťo, čím myslel osoby ženského pohlaví. A mal pravdu. Hotové skúšky za zimný semester to potvrdzujú. Blížila sa posledná a najťažšia z matematiky. Práve študoval krivkové integrály a po troch hodinách driny sa vyšiel nadýchať čerstvého vzduchu. Nevľudný čas. Kúpil si šúľok horúcej kukurice, rýchlo ho obhrízol a už sa pratal späť. Vrátil sa na svoje miesto a do očí mu udrelo neznáme červené písmo v jeho roztvorenom zošite. PF 1976 Volej 952380 Tvá stáňa. Zlý vtip, pomyslel si a zdá nejaký kamarát. Že by Víťo? Nie, nebol tam a nikoho v študovni nespoznával. Doparoma človek je rád, keď má myšlienky v skúškovom ako tak pokope, sústredené na čistú teóriu, teší ho, keď vyráta krivkový integrál druhého či dokonca tretieho rádu, a tu ho niekto z ničoho nič, z útleho lona vedy, katapultuje takouto ponukou. Keby to aspoň napísala žena. Ozval sa v ňom naivný hlások nádeje a, to sa vie, podporený nie celkom mizivou pravdepodobnosťou tejto možnosti, začal rásť. Najprv len nesmelo, akoby z obavou, či ho nesfúknu, až odrazu prepukol v smelý plameň. Nebolo by od veci, keby autorkou odkazu naozaj bola nejaká stáňa. Jedna OŽP z personálu knižnice začala otvárať okná. Príliv studeného vzduchu ho skladil. Pohrúžil sa do skript a pokúšal sa nadviazať prerušené spojenie. Nešlo to. Úhľadné písmo pod nespočetnými hadmi integrálov v zošite sa vynímalo, vzrušovalo, provokovalo. Naklonil sa k študentovi, čo sedel najbližšie a dozvedel sa. Niečo tam psala tá kočka, co sedela u tebe. Pri mne? Ako vyzerala? Co ja vím? Taková černá, pak odešla. A hlava sa mu zakrútila ako dúhová guľa. Krivkové integrály vzali roha a na ich mieste sa zvlnili krivky abstraktného dievčaťa. Ktorá to bola? Ako si ju mohol nevšimnúť? Ona ho pozná a on ju nie? Čo keď ju dakde stretne? Bude sa na ňu dívať ako vôľ. Alebo ju aj minie. A ona si pomyslí knihomoľ. Zavolal jej hneď večer. Víťo stál vedľa neho a držal mu palce. Na druhej strane sa ozval ženský hlas. Predstavil sa a v hlave mal toľko myšlienok, až sa z nich nevedel vymotať. Víťo vybuchol. Seber se, vole, nebo to spadne. No, stáňa už hovorila. Víš, děkuji za zavolání, ale nezlob se, takhle to nepůjde. Přeju hodně studijních úspěchů a hlavně štěstí. Zavesila. Víťo se rozosměl, objal ho cez plecia a povedal. Lituji, studente, zápočet nebude. Nuž čo, mohlo to byť aj horšie. Keď ma milá rada máš, odrež si kus sáry.
javorové korito, krava mala zimnicu. Prekvapenie ho počkalo v Klementíne. Len čo si sadol, Stáňa sa k nemu prihlásila sama. Prišla odzadu, šepla: "Môžu si prisednúť?" A poza chrbát sa mu prešmykla na voľnú stoličku. Hlas hneď spoznal. Pozrel sa na ňu a stratil reč. Otvoril svoj zošit, aby videla, čo tam včera vykonala, a pod jej odkaz napísal: "Veľmi nerád telefonujem." Zošit posunul k nej. "Proč?" napísala. "Lebo v noci je tma a citrón nie je na zips." "Prečo si zavesila?" Chvíľku váhala a potom napísala: "Pretože kočka nemá vousy." Potichu sa rozosmiali. "Poďme von," pripísal na záver. Vyšli na chodbu. "Ty si Slovák?" "Ako si to poznala?" "No, není to zas tak težký," povedala potmehúcky. Začali spolu chodiť. Vlastne spočiatku to ani nebolo naozajstné chodenie, len také čľapkanie. No február sa rýchlo minul a v marci už začalo byť suchšie, teplejšie, a cez apríl k máju, čo deň, to príjemnejšie. Neborák kamenný mácha, keď si to merali okolo neho na Strahov, na čo asi myslel? Keby mohol, iste by zoskočil z podstavca a študentovi hodil rukavicu. Lebo za Stáňou sa aj sochy obzerali. Keď skladal skúšku z teórie integrálneho počtu, ani sa nenazdal, aké mal medzery, a že tá pravá skúška krivkových integrálov ho ešte len čaká. Najprv sa stretávali dva razy v týždni, v saune. Patrila škole a pre študentov bola mimoriadne lacná. So Stáňou sa našli po všetkých procedúrach v útulnom bare na poschodí. Ceny v bare už neboli študentské, obyčajný džús stal dva razy toľko ako celá sauna. No obaja práhli nie len po sebe, ale aj po tekutinách, a keď sa zjavila voňavá a nežná v zreničkách iskry, kto by v tej vzácnej chvíli rátal peniaze? Tak pravidelne popíjali činzáno s ľadom. "Si hrozne krásna, Stáňa." "Hrozná nebo krásná?" "Hrozne krásna." Zo sauny odchádzali až večer. Ich telá prenikal rozpíjavý pocit slasti, nočná Praha im svietila v očiach tisícmi neónov a reflektorov aut, prechádzali ulice, parky, námestia, mosty, všetko sa im zdalo také prirodzené, priaznivé, na dosah. Život strátil svoje nedosiahnutelné méty. Obidvaja ho držali rukami okolo pása. Bol ich. Raz sa vybrali do pekného údolia na okraji Prahy za kúpaliskom Džbán. Keď sa okúpali, prešli okolo výstražnej tabule s nápisom "Pozor, padajíci kamení." Nejaká ruka na ňu pripísala: "A horolezci." Tam odbočili z cesty. Strmým úbočím medzi balvany a porasty sa vyštverali čo najvyššie. Jednu z pohodlných, slnečných a pritom dobre ukrytých skalných terás, kde sa mohli opaľovať bez obáv, že ich niekto prekvapí. Krmili sa pomarančami a čokoládou, smet zaháňali ovocnou šťavou a cez vysoko vyčnievajúce vetvy okolitých stromov pozorovali v previsoch zavesených horolezcov. Máj v Prahe býva veľmi pekný. Možno sa zobliecť a nie je zima. Na tomto mieste sú skaly rozohriaté ako kachle, no vzduch nie je rozpálený a nedýchateľný ako uprostred leta, ale čistý a svieži pod vplyvom prebúdzajúcej sa zelene, až ho je radosť dýchať. Študent nepoznal v Prahe krajšie miesto ako toto, a práve v tomto čase. Vo vzduchu poletovali peľové zrnká, každý závan vetríka ich zanášal v nových mračnách do priestoru ich skalného balkóna. V jasnom slnečnom svetle sa trblietali, klesajúc výrivým spádom až po prvú prekážku, aby sa na nej zachytili, a postupne tak, stále zretelnejšie, tvorili jemnučkú, súvislú vrstvu. Pozorne sa díval na takto opeľovanú Stáňu. Jeho myšlienky sa zmekčovali a zjemňovali, ako by ho niekto medzi lopatkami chytil za dobre utajený ovládací prvok
a prepínal ho na citlivejší a citlivejší rozsah. Spomenul si na fotografiu z detského albumu. Mal ju veľmi rád. S kamarátkou tam sedeli vedľa seba na kmeni vyvrátenej, rozkvitnutej jablone. Strom, čo skoro zvedol a vyschol. Plody na ňom už nedozreli. Ale tá chvíľa na fotografii, akoby vystrihnutá z času, zostala nedotknutá. O niekoľko rokov neskôr na inom obrázku a s inou kamarátkou sedeli na skale v potoku, nohy v prúde a voda, taká živá, plná veselých vlniek, stála. Odvtedy dávno dosiahla more, ale tá chvíľa na fotografii, akoby vystrihnutá z času, zostala nedotknutá. Alebo záber, čo spravil sám. Svojej mladučkej láske sa díval do tváre cez objektív fotoaparátu, v očiach jej videl úprimnosť a na perách chuť boskávať sa. Ochladla neskôr ako cárovná Katarína, ale tá chvíľa na fotografii, akoby vystrihnutá z času, zostala nedotknutá. Uvedomil si svoj živý vzťah k zbierke spomienok. Až sa mu zdá, že takéto výstrižky zo života majú väčšiu cenu ako životný príbeh. Nie, naprával sa, na čo je dobrá chvíľa, keď pominie. Keď nedá zmysel nasledujúcej chvíli a nerozvíja v čase načaté. Život nie je album. Skôr jedna veľká integrálna funkcia so svojím presným od a do. Stále sa díval na stáňu, ležiacu bez pohnutia na deke vedľa neho, chrbtom na skale, tvárou k slnku. Vrstvou peľu nalepenom na opaľovacom kréme, priam za val zamovaná. Taká blízka a taká vzdialená, až sa jej zrazu neodvážil dotknúť. Ako by od nepamäti patrila sem. No inak, ako si predstavoval. Akoby holé telo bolo len peknou vyvreninou amorfnej skaly a patrilo viac tomuto miestu ako jemu. Aké je krásne. Koľký hladoši by chňapli po takom súste, len keby mali možnosť. Ako pstruhy na pastve. Ham. A čo ja? Som tiež len jeden z nich? Ak nie, tak čím som iný? Usmial sa nad takou otázkou, ale zapáčila sa mu. Tak veľa vecí sa mu tejto jari roztvorilo a zapáčilo. Ako by objavil jazzovú kapelu, čo ho tak chytila, že mu bolo málo ju počúvať a zatúžil s ňou hrať. Mimovoľne zdvihol prst a začal ním čiarať do vzduchu akúsi melódiu. Melódia prichádzala zvonka, ale rytmus vystupuje zvnútra a nabáda k vlastnému vyjadreniu. Ako sa dotknúť ženy? Vstýčený prst náhle zmeravel a po krátkom stop time sa rozhodol pre vlastnú improvizáciu. Dotkol sa stáninho palca na nohe, zošmykol sa na jej priehlavok a v zápäti sa vydal, v nánose peľu zanechávajúc zretelnú šmuhu, na dlhú výpravu. Rovným hrebeňom predkolenia k tuhému jablčku, cezeň na dlhé plato stehna, tykajúce slabiny a uvoľnené brucho až po náraz do prvého rebra. Naprieč brázdami hrudného koša, priamo pod horu, so zatajeným dychom strmo na vrchol, pri triangulačnom bode chvíľka pozhovenia a ďalej súvislou čiarou dolu a hore úbočím krku až na bradu skvelú vyhliadku. Odkiaľ si mohol prezrieť celú svoju stopu. Ako by z jej tela utrel zlatý prach. Keď zastal na perách, brúšku jeho prsta venovala bosk. Otvorila oči a usmiala sa. Co deláš? Integrujem. To som ešte neslyšela, povedala a znovu privrela oči. Chcel jej ešte niečo povedať, zveriť jej aspoň torzo zo svojich myšlienok, ale iba si uvedomil,
So stáňou nemožno viesť hlbokomyselné diskusie. Z obavy o nezvládnutie témy ich odsunul na neskorší čas. Nuž, neskrývajme, Stáňa bola jeho obrovská myšlienka ráno, keď vstával, i večer, keď si líhal. Predposledný raz sa stretli pod veľkou pieskovcovou skalou na Petříne, spoločnou milenkou strahovských horolezcov. V prítmi petřínskej džungle sa ľahko spoznali dotykom pier. V objatí pomaly zostupovali dolu kopcom a na serpentínach nekonečného chodníka bolo toľko zákutí, kde mohli zastať a neviditeľný vychutnať ich útulný azyl. Len tu a tam im vstupovali do cesty biele mapy mesačného svetla, kde bolo vidno, ako sa šinuli, zakvačení do seba, ako by boli jedinou, jednomyselnou a jednoliatou bytosťou. Karel Hynek Mácha, ten veľký milenec s neodmysliteľnými orgovánmi okolo svojho piedestálu, bol takmer celý ponorený v tme, iba hlava mu vyčnievala do svetla mesiaca a vyzerala ako žeravá časť tela, čo rozpálená túžbou svieti do noci. Aj tak je nemohúci. Pomyslel si študent a povedal, pozri sa na ňo, stojí stále na rovnakom mieste. Kamenne tam mlčí a s hlavou v ohni myslí na svoje nedomilované lásky. Když říkáš nedomilované lásky, to není Mácha, ale hrabie. Riekla. Vedel, že má pravdu. Vedel to ešte lepšie ako ona. Ale hrabie tu nemal sochu. Zišli až na miesto, ktoré sa volá Aniel, a vklzli do nočného baru. Pri drinku takmer vôbec nekonverzovali. Stáňa vyžarovala silný magnetizmus. Bola opálená, snila, pila a mlčala. Bol jej vďačný za každé slovo, čo nepovedala. Večer prišiel na internát veľmi neskoro. Víťo ešte nespal. Ležal na zloženom vankúši a s rukami za hlavou pozoroval priateľa, ako sa vyzlieka. Tobie teda život umí prihrávať. Takovou kost. Vysúkal zo seba po chvíli. Nemáš mi čo závidieť. Ešte v zimnom semestri som mal celkom slušný kredit. Dokonca som si šetril. A teraz? Mne by za ty prachy stála. Aj tobie iste taky. Povedal Víťo a študent videl, že to v tejto chvíli myslí úprimne. Radšej mlčať, ako klamať kamarátovi. Pomyslel si a zmlkol. Víťo však ešte neskončil. Mal toho viac. Co o ní vlastne víš? O Stáni. Všetko. Co studuje? Jak sa jmenuje? Myslím příjmení. Kde bydlí? Čo ja viem, ty máš otázky, pýtaš sa ako dotazník. Ty opravdu nic nevíš, že je to Stáňa Kvasilová. Vypadla z FAMU. A už je rok provdaná. Ona? Za nejakého Kvasila, ktorý je expertom pro zavlažování a dlouhodobo pôsobí v Zambii. Dostal to rovno na komoru. Ako sa hovorí v polovníckom slengu. Netušil, že to až tak zabolí. Najradšej by bol zaliezol do húštia a tam v tichosti zhasol. Lenže na internátnej izbe húštia nebolo. Ešte, že bola noc a nezažaté svetlo a strelec mu nevidel do tváre. Ešte, že to bol kamarát a po výstrele ho nechal na pokoji. Ťah čerstvého vzduchu ho priviedol k otvorenému oknu. Lakťami sa oprel o rímsu, očami o nepreniknutelnú temnú zeleň Strahovského parku. Šumela miliardami listov, popísaných žilkovým písmom vrcholiacej jary. Doposiaľ takej štedrej, až by bol uveril, že celá hviezdna sústava sa rozhodla otáčať okolo neho. Teraz zastala. A rúcala sa do seba, zvierajúc ho vo svojom vnútri. Ako myši a potkany mu pred očami preskakovali položky na účte mádať a dal. Von z tohto zbúraniska. Sladká Stáňa vykvasila do žbrndy. Aj keď ju vypluješ, v ústach zostáva pachuť. Tej sa nezbavíš. Postavil sa k tomu s matematickou bezohľadnosťou.
Keď prišla za ním na internát, prvý raz ju privítal nedbalo oblečený študent v teplákoch a prezúkach. Povedal jej, že ju škrtá zo svojho rozpočtu. Vrhla na ňo divý pohľad a hoci nepreriekla slovo, zreteľne začul, ako jej vnútri štekla ranená líška. Zrazu mu prišlo na úm, či náhodou nie je besná. Ak hryzie, môže to byť nebezpečné. Začal rozmýšľať o vete, aby ju zabil. No ona sa už obracala. Pomaly, ale definitívne, ako loď v prístave. Naberajúca nový kurz. Jej nádherné prednosti rozčesli vzduch. Hľadel za ňou, ako pláva po betóne medzi internátmi študentského mesta, ako ju berie do svojich rúk vietor a zrazu celé jeho telo zovrel jediný krč. Tak vzniká nová neutrónová hviezda? Jeho srdce sa rozbehlo ako pulzár. Silné rádiové vlny sa vyvalili do priestoru za odchádzajúcou, jej chrbát ich odrazil a študent pocítil, ako mu šplechli naspäť do tváre. Pretretie oči, ešte jeden pohľad a potom už nič. Iba voda. Voda vodopádu s temným hukotom, navždy sa prepadávajúca po krivke integrálu do vlastnej hĺbky, až na dno. Medzi skaliská, kde všetky diery sú nabité číhajúcimi pstruhmi.